Stĺp sa nachádza v centre mesta na Malom námestí v ulici Slovenského národného povstania. Predstavuje symbol mieru a harmónie na Zemi, je darom japonskej spoločnosti. Dňa 8. mája 1997 sa Veľký Krčík zaradil medzi mestá sveta, ktoré tento symbol vlastnia. Na stĺpe sa nachádza nápis Nech je mier na Slovensku. May peace prevail on earth. Na vyvýšenom podstavci pod stĺpom je umiestnená pamätná tabuľa s textom pripomínajúcim, že stĺp mieru bol mestu Veľký Krčík darovaný 8. mája 1997 japonskou spoločnosťou. Prosba za svetový mier prostredníctvom nadácie pre zdravé školy v Košiciach. Posolstvom tabule vyjadruje želanie trvalého pokoja vo svete, mieru na Slovensku a naplnenie poslania mesta Veľký Krčík.